1, 2, 3, 4. Máme tu rubriku Rýchly dizajnerský rozstrel. Ja ti dám zo pár otázok a ty bez nejakého dlhšieho premýšľania odpovedz, čo ti je bližšie. Tak ideme na to. Analógové budíky alebo displeje? Analógové budíky. Hranatý monolit alebo zaoblené krivky? Hranatý monolit. Koža alebo moderný textil? Moderný textil. OK. Taliansky cit alebo nemecká precíznosť? Taliansky cit. Kabriolet alebo sedan? Kabriolet. Dobre. Klasické auto alebo športiak? Klasické auto. Ak je možnosť tam doplniť, že off-road by to musel byť. BMW alebo Mercedes? BMW. Ja len doplním, naozaj spontánne, takto to je, ale nedá sa z toho nič vyskladať, som si tak uvedomil. V poriadku, je tam zo pár vecí, ktorými si ma prekvapil práve, že? Spomenul si hranatý monolit. Prečo? Pre mňa je to najpraktickejší tvar. Za prvé výrobne, že sa teším, že to nie je tak zložité až tak vyrobiť, aj keď je tam veľa problémov a ľudia, ktorí sa venujú výrobe karosérií, povedia, že no pozor na to, keď je niečo veľmi monolitické, rovné, tam môže prísť k všelijakým ruchom a Renault 8 to má vyriešené takými zvláštnymi dizajnerskými fintami na streche, aby to nerezonovalo. Ale to sa dá všelijako vyriešiť. Do monolitu najviac naložím. Ja som sa stal strašne praktickým človekom ostatné roky, možno tým pukancom. Zaoblené autá sú krásne, ale už mám to auto, ktoré je totálne mne vyhovujúce, to je Transporter. Transporter je monolit, Volkswagen T3, ktorý je podľa mňa krásny stále, je zastaralý, samozrejme, ale ono to prejde všade. Ako náhle máte nejaké zaoblenie, už tam nedáte iný monolit dnu. A tuto dám všetko, čo potrebujem. Tá trambusová koncepcia karosérie, to znamená sedíte nad prednou nápravou, ja tam dám 4-metrový rebrík úplne bez problémov a to auto má rázbor úplne minimálny a taktiež dĺžku otočím sa na ceste, na mieste, pretože toto. Čiže ideš po tej praktickej stránke. Koža, na tej sa človek potí, samozrejme, sú rôzne moderné textílie. Tá textília, čo je od roku 87 v tom Transporteri, kde už 1 000 000 kilometrov najazdili predo mňou Fíni, je stále v super stave. To je neuveriteľné auto. A je to do istej miery dostatočná frajerina na to, že to je staré auto, je to kocka a ľudia mi stále kývajú, či idem v Renault 8 alebo v tom Transporteri. Poďme sa rozprávať trošku o prototypoch a konceptoch. Toto je téma, ktorá ma veľmi zaujíma. Prečo sú koncepty tak veľmi odlišné od svojich produkčných verzií? Nedávno som videl v BMW múzeu Gran Lusso Coupé Pininfarina. Môžem ti ho aj ukázať pre vizualizáciu. Pre mňa osobne je toto asi najkrajšie moderné BMW, aké poznám. A vtedy sa človek opýta, prečo toto BMW nevyrába? Prečo toto nešlo do výroby? Mal som možnosť ho vidieť taktiež osobne, bol som tam a viem aj o dizajnérovi, lebo som si o tom aute aj veľa zisťoval onoho času, pretože sa mi neskutočne páči. Je to ten najtriezvejší dizajn, ktorý podľa mňa nikdy nezostarne. A Fabio Filippini, ktorý na ňom pracoval, o ňom povedal veľmi pekne, ako sa to robilo, pretože za prvé si treba uvedomiť, že Pininfarina, karosáreň, ktorá je za tým, tak ona patrí medzi také turínske karosárne, ktorá nejde do úplne šialených experimentov, je veľmi triezvá, preto je úspešná, vyhľadávajú ju presne tí, ktorí potrebujú auto predať práve vtedy, keď sa vyrobí. Toto auto sa môže predávať v tom roku 2013, ale čo je úžasné, kľudne by sa mohlo predávať dnes. Ja tam vidím veľmi veľa vecí, ktoré si BMW postupne implantovalo, ale prečo nezačalo vyrábať hneď toto auto? Tam odpoveď by bola taká, zrejme išlo aj o nejaký kontrakt a nejaký vzťah medzi nimi. Viem, že to navrhovanie bolo kontrolované zo strany BMW, aby to stále bolo BMW, boli tam také mantinely, ale samozrejme Pininfarina mal taktiež ostať Pininfarinom. Skrátka je to stretnutie ich dvoch hodnôt a povedal takú peknú vec, myslím, že 1 + 1 sú 3, že jednoducho stretli sa dvaja a urobili niečo, čo ich ešte presahuje. Takže všetci si uvedomili, že toto auto je úspech a keď si pozriete teraz mnohé auta, ktoré dnes výjdu, tak ľudia im nerozumejú. To je veľký problém, dizajn sa robí pre ľudí, nerobí sa pre novinárov alebo pre nejakých dizajnérov. Dizajn
sa robí pre ľudí, robí sa preto, lebo podporuje predaj. To si nemusíme klamať v automobilovom priemysle obzvlášť. Ale prečo sa presne takéto niečo nerobí, alebo prečo sa hneď neimplantovali v 2013 tieto veci? Pamätám si to auto, že nepôsobilo na mňa ako z inej planéty. A to bolo pre mňa také, že čítal som nejaké články, že no je to taký konzervatívnejší prístup a tak. A hovorím, ale prečo by to malo byť niečo zlé? Takže veľa vecí, ktoré vidíte ako prototypov a hneď sa tak aj nepredávajú, je preto, že sa do toho prototypovania zapoja konštruktéri, zapoja marketéri. Pamätám si, môžem to už dnes povedať, je to rok 2002, že určité veci na Bugatti Veyron, ktoré bolo pod Volkswagenom, ale je, vtedy teda bolo úplne Jozef Kabaň a vtedy sa Jozef hneval. Niektoré detaily mali byť prevzaté z Passatu a z iných aut a on hovorí, ale veď to je ako, to bude strašné, keď sa na to príde, veď to by malo byť, ale argumentovali tabulkami. Tuto nám to nevychádza, aby sme sa zmestili do nejakých čísel. Takže ono, keď sa navrhne naozaj, že slobodne na úplne niečo nové, že všetko je iná forma, to všetko stojí veľmi veľa peňazí. Takže veľakrát jedna vec sú peniaze, druhá vec sú rôzne bariérové testy, rôzne normy, ktoré v 60. rokoch neboli, dnes je ich enormne veľa. Musí sa niečo zmeniť proporčne. Na tomto aute je krásne, že je proporčné tak, ako je vytvorené slobodne, je vytvorené nádherne. A ak by sa malo tomuto autu prispôsobovať všetko ostatné, bolo by to hrozne drahé. Preto sa veľakrát auta robia na package a ten vlastne, ja som dostal na stôl package, to znamená technický výkres základných rozmerov, do ktorých sa mám vtesnať. Úplne sa vykašľali na moju nejakú kompozíciu a proporcionalitu. Sem sa vtesnaj, lebo vtedy to bude fungovať, lebo na toto máme a toto máme už pripravené. Takže tieto voľné projekty práve preto majú tento problém a na nich sa testuje reakcia verejnosti práve na detaily. Ale zabúda sa, že bežný užívateľ nevníma hneď detaily, vníma celok. A detaily ten celok tvoria. To znamená, ak celok je iný ako tie jednotlivé detaily a je nádherný a potom príde celok, ktorý možno použije nejaké detaily, ale nie je to, čo to bolo, tak človek to odmietne. A to je veľký problém, veľká škoda. A ja som teraz hlavou mi paralelne ide niekde, že či nenájdem automobilku, ktorá dokázala, a myslím, že sú také, a dnes sa to tak javí, že prezentovala niečo a potom to sa nebolo veľmi odlišné v tej výrobe. A jedná sa najmä o elektromobily súčasné. Ako dnešná doba, hoci ju môžeme hejtovať, tak je práve úžasná v tom, že sa veľmi zlacňujú mnohé výrobné náklady. Pomocou AI sa zlacňuje veľmi veľa vecí, veľmi veľa ľudí prichádza aj o prácu, ale zrýchľujú sa procesy, vie sa rýchlo reagovať a v zásade, ak to nie je vizionársky projekt úplne budúcnosti, ale ak je to niečo, že s týmto by sme chceli prísť na trh o 6 rokov, čo hovoríte, tak o 6 rokov podľa mňa už veľa automobiliek vie prísť niečím veľmi príbuzným. Takže tu musíme odlišiť projekty vizionárske od tých reálnych. Viem, že u Renaulta bolo veľké sklamanie s Avantimeom a podobne. Tie autá museli rešpektovať mnoho ergonomických vecí, ktoré ten dizajner, až taký ten sochár nerešpektoval v tom prvotnom návrhu. Ty si to už aj trošku spomenul alebo načrtol. Prečo je dnes tak ťažké navrhnúť dobrý, ikonický dizajn tých aut? Je to fakt tým, že tlačí na to aerodynamika, tlačí na to bezpečnostné pravidlá, regulácie. V minulosti mám pocit, že tí dizajneri neboli limitovaní ničím. Keď si zoberieš Lamborghini Miura, ja som videl taký skvelý rozhovor s Marcellom Gandinim, kde hovoril, že on nebol limitovaný ničím, teda okrem času. Áno. Je to tak? Je to tak. Tie regulácie a bezpečnosť? Keď učím študentov na Vysokej škole výtvarných umení, dám im Lamborghini Miura a hneď za tým dám Citroën BX, ktorý robil tiež Marcello Gandini. A tu je presne vidieť to, ako sa on nádherne vedel prispôsobiť svojim prístupom požiadavkám. Tu to bolo bezlimitné, zároveň je to projekt športového auta, to je sen každého dizajnera, nikto nechce robiť strednú triedu alebo mestské vozidlo, nikto. To možno, neviem, to musí byť ako masochista. Proste športové auto automaticky je o slobode. Zároveň si treba uvedomiť, že 60. roky, keď toto auto vznikalo, tak on mal veľmi veľa možností, oveľa viac využiť nové prístupy, ako dnes, keď vieme, čo všetko bolo. Poviem príklad,
mne sa to stalo v nejakom 2004, keď Štefan Klein povedal, že uvoľnite sa, urobte niečo perfektné, niečo zo seba. My, že nevieme, sme v strese, lebo však všetko už bolo, čo? Ja chcem obmedzenie, aby som niečo riešil. Neriešte, urobte svoje. Nevieme. A ja sa snažím študentov odblokovať na mojich prednáškach, ktoré sú že z dejín automobilového dizajnu a ukazujem im presne osobnosti automobilového dizajnu karosárne a ukazujem im v 30., 50., 80. rokoch, tu si všimnite túto vec. Skúste ju si zapamätať, použiť niekde, rozpracovať. Stále vnímajte tú minulosť ako banku možností. Nevnímajte ju ako zovoretú kazajku, že vy už nič nové nevymyslíte, tak na čo vôbec ste. To je, ako dizajner je najcitlivejšia duša. Výtvarník, on si povie, a čo, však ja urobím nejaké expresívne. Dizajner je medzi funkciou a estetikou tak silne zviazaný a také očakávania sú na neho kladené, že toto je fakt akože na psychiku. Takže, ale má ešte ten dizajner reálnu slobodu v kreativite? Musí si ju objaviť. A pozor teraz na to, že umelá inteligencia vyzerala, že to je objavenie slobody. Nie, to je podľa toho, ako ju používa človek. Veľmi veľa mladých dizajnerov je lenivých a tak sa uchýli k umelej inteligencii. Ja ale tvrdím, že ak umelá inteligencia môže vyhodnotiť alebo priniesť množstvo tvarov a príde človek a povie, že toto je dobré, lebo, tak je to dobré. Treba vedieť napísať správny prompt, dobre ju používať. Inak vlastne nám umelá inteligencia môže navrhovať auta ešte 1000 rokov, není problém. Ale problém je to, že my to asi nechceme. My chceme poznať príbeh človeka, vidieť jeho tvár, jeho byt, mať s ním rozhovor. O toto nesmieme nikdy prísť a myslím si, že už sa dejú opatrenia, že sa to nestane, že si to uvedomujeme, my dizajnéri. Zároveň si myslím, že mení sa doba. Ja keď učím dizajn, tak prvé auta ukazujem z roku 1909, 12, 15 a študenti takto prevracajú očami, že strašná nuda. Lebo to sú také koče na kolesách vlastne. A ja im hovorím, počkajte, prídu 30. roky a budete vo vytržení. Java 750, Pál Járaj, prvé aerodynamické vozidlá, Tatrovky a tak ďalej. A už sú šťastní. Ako náhle sa zaplňa tvár. Ale o 100 rokov na to si myslieť, že stále budeme hýkať len dať nejakými tvármi, potrebujeme ďalšiu dimenziu. Momentálne sme v takom poloprechode, preto sme trošku nešťastní, ale vnímam tú novú generáciu študentov a fakt, že mám študentov aj zo zahraničia, z Českej republiky, Slovenska, Maďarska, Anglicka, Francúzska. Oni sú všetci veľmi, veľmi nadaní, sú úplne inde než ja. Nie sú, že múdrejší, ale sú úplne inak nastavení. Majú úplne iné možnosti, oveľa rýchlejšie pochopia veci, pracujú s technológiami. Verím, že čoskoro budem ja hýkať nad ich dizajnami a ich slobodným prístupom. Len treba si uvedomiť takú vec. Mnohokrát sa povie, že na ulici sú všetky auta rovnaké. Tie auta, čo sú na ulici, sú 10-15 rokov staré. Väčšinou to hovoria aj starší ľudia, ktorí povedia, za mojich mladých čias v 60. rokoch to bola taká pestrosť, áno, bolo tam auto z 20. rokov, 50. taká bola aj kúpyschopnosť, ale pozrite si len taký malý detail, ako vyzerajú svetlá aut. To sú šperky dnes. Kedysi to bol v 50. rokoch okrúhly reflektor, väčšinou od jednej značky, bol to Lucas, Hella, alebo u nás nejaký Autopal. Dnes to sú kreácie šperkov uzavretých v akváriu. S krásnou grafikou. Krásna grafika, všetko. Poznal som dizajnera, ktorý to robil. On neštudoval automobilový dizajn. V Volkswagene to bol, myslím, sklár, ktorý bol aj šperkárom, aj všetko a on mal flakóny, on mal rôzne rozsypané diamanty, nejaké falošné, neviem. Proste on si tam robil svoj svet a ten prinášal do toho auta. A svetlo v aute to sú oči. Aké má človek oči, väčšinou tak je. Aké má auto svetla, tak vyžaruje takú energiu. A samozrejme kolesa, to je tiež veľmi dôležité. A samostatná kapitola. Je toľko možností nových prístupov, že sa ich netreba báť. A ak my retrofríci sme veľmi upnutí na niečo, tak budeme frflať až do našej 50-ky, 60-ky furt. Ale v tej škole som si ja uvedomil, ako som starý a ako už nefrflem, ale snažím sa pochopiť túto novú dobu. A je nádherná, je plná nových výziev a impulzov. Presne tak, ako v 60. rokoch Marcello Gandini priniesol toto ako novinku. Dnes je to veľmi stará vec, ale krásna. A tvoriť krásu, ktorá nezostarne, to je tá nadčasovosť. Čiže z tvojho rozprávania mám pocit, že teda
nesúhlasíš s tým, že dnes je vládne nejaká uniformita Nesúhlasím. vo výrobe? Čo dnes vládne, je absolútny pretlak tvarov. Už každý robí autá. Veď čínske auta zaplavujú trhy. Čínske auta už nie sú o nekvalite. Už sú o strachu z toho, že veď oni sú akože veľmi pred nami v mnohých ohľadoch. Či už to bola cesta kopírovania čohokoľvek, ale sú. A oni sa snažia, aj Japonci, hocikto, BMW samotné sa snaží prispôsobiť nejakému trhu, ktorý je veľký a potom my tu šomreme, že to sa nám nepáči. No ale to nie je pre nás, ako hovorí ten hudobník. Ale jednoducho, treba si na to trošku zvyknúť, je úplne iná doba, úplne iný pretlak tvarových riešení všade a človek je aj nešťastný z veľkého počtu aut. Ale v takom pukanci tam nie je toľko aut. Tam, keď príde krásne auto, tak to je ako v galérii. Dobre vedieť. Záleží aj, kde to auto parkuje. Prídeme. Začneme sa trošku rozprávať o nadčasovosti, keďže tento podcast sa volá Timeless Design, čiže nadčasový dizajn. Ako spoznáš, alebo ako rozpoznať nadčasový dizajn pri aute? Existujú nejaké objektívne princípy alebo rysy, na základe ktorých sa dá povedať, že to auto bude o 30-40 rokov nadčasové, alebo je to skôr, alebo čas ukáže? Existuje základná poučka takzvaná, dá sa povedať, že Dieter Rams napríklad, nemecký dizajner, ktorý robil produktový dizajn, sa tým riadil. A zrazu veľmi veľa dizajnerov aj na Slovensku a je to, že geometrizácia tvarov je nadčasová. Geometria je neredizajnovateľná. Neviete redizajnovať kruh. Kruh je daný, štvorec je daný. To sú dané veci. Potom sú dané gula, elipsa a tak ďalej. A to, čo urobíte inak, napríklad v nejakej kompozícii, to znamená dekonštruktivistické princípy, rôzne linky, ktoré začínajú a nekončia, plochy, ktoré idú cez seba a zrazu je tam algoritmus milióna možností vzťahov tých foriem, tak sa vzdialujete od nadčasovosti. Lenže pozor, nadčasovosť a nudnosť. To sú dva termíny, ktoré niekedy sa môžu prepojiť, že ten dizajn je síce nudný, lebo je taká geometrická krabička, pekne zaoblená, fajn, ale už som to videl 1000-krát, ale akože v pohode si to kúpim. Alebo je nadčasovosť expresívny dizajn a to je strašný kumšt urobiť niečo, čo je tvarované zložitejšie, ale vo svojej proporcionalite, celkovej kompozícii, výberu materiálov a veľa faktorov, to stále vie osloviť človeka. Ten človek povie, že veď to je staré, ale je to dobré. A to je tá nadčasovosť. A to sa bavíme o estetickej nadčasovosti. Ešte je funkčná nadčasovosť a kopec technologická. Ale estetická je takto trošku zložitejšie vnímaná. A veľa ľudí si ten pojem akože zoberie a hodnotí s ním hore-dole. Ale napríklad tie geometrické veci, Dietera Ramsa, alebo geometrické princípy v 90. rokoch, čo bol Passat, ktorý vychádzal z nejakých kružníc a ešte aj chrobák, myslím, že tam, áno, ten nový bol, že kružnica. Ono je to nadčasové. O kruhu nemôžete povedať, že to je stará vec. TTčko, ktoré malo veľa kruhov vnútri, a to až prepálili, ale je to do istej miery niečo, čo stále môžeme si zobrať a povedať, že wow, že toto ma oslovilo aj dnes. A na základe tohto, ktoré dnešné moderné auto má ten potenciál byť nadčasovým podľa teba? Tejto otázky som sa veľmi bál, lebo áno, konkrétne auto. Je jedna pravda, že značky majú nejakú filozofiu. Nebudem hovoriť dlho, ale musím trošku dať taký úvod. Keď si pozriete najnovšie Hyundai, tak oni tam idú po takom proste cube design, že je to akože návrat do 70. rokov. Veľmi také nové retro prišlo. Bolo retro v 90., 2000, každých 20 rokov alebo 10 rokov jednoducho prichádzajú nejaké retro tendencie a teraz sú takéto, že už to nie je len o nejakej grafike alebo takom, že pocite z auta, ale naozaj sa princípy preberajú a 70. roky boli veľmi hranaté, to bolo to, čo ja ešte stále mám rád, je to praktické a zrazu sa to tam objaví ako princíp pri nejakých Hyundaioch alebo rôzne linky, veľmi jednoduché, nič to nerozbíja, nie sú to secesnoidné, barokoidné alebo biomorfné tvary a tie autá podľa môjho názoru veľmi rýchlo zostarnú. Oni na druhý rok, či to je absolútne antinadčasové a popiera to aj tú moju teóriu o geometrizácii, ale nepopierajú, lebo to treba vedieť robiť. Dieter Rams to vedel robiť. Dieter Rams je človek, ktorý vďaka nemu vlastne vyzerá iPhone ako vyzerá, hoci ho nerobil, ale stal sa inšpiráciou pre vývojárov iPhoneov napríklad. Čiže veľmi jednoduché, zamerané na detail, na funkčnosť, na taký ten základný motív.
A môže to byť nuda, ale zoberte si, ako sa zmenil dizajn telefónov za posledných 10-20 rokov, skoro vôbec. A ako sa menili auta, veľmi. Ako sa mení architektúra, pomalšie. Všetko má svoj čas. No a pri tých autách je to perfektná téma, pretože ak môžem vypichnúť nejaké auto alebo nejakú značku, ktorá sa naozaj programovo venuje tomu, aby bola nadčasová, tak naozaj musím uznať, že talianské automobilky si to pestujú stále. Môžeme mať hociaké výhrady, že veď to nevyzeralo dobre, ale sú naozaj akože s ťažkým srdcom to hovorím, rád by som povedal, že BMW, rád by som povedal nejaké japonské alebo VW skupinu. Tam je krásne hľadanie, ale tá nadčasovosť ostáva ako doména Talianom, ktorí musíme si ich vážiť, a keď sme sa bavili o tom, či existuje národný dizajn, tak podľa mňa neexistuje národný, ale existuje taliansky dizajn, ktorý veľmi ovplyvnil svet. Existuje zásadný americký dizajn, ktorý veľmi ovplyvnil svet. A ten nemecký dizajn bol z veľkej časti tvorený v 60. 70. rokoch práve talianskými, francúzskými dizajnermi a vplyvmi. Takže musíme uznať, že z toho Talianska prišlo niečo úžasné a z tej podunajskej, nejakej Rakúska, Nemecka, Československa prišli práve tie aerodynamické tendencie, ktoré, keby som sa mal vrátiť do histórie, tak tam je tá nadčasovosť. To sú Tatrovky, to sú úžasné projekty. A Hansledy, Vinka, Pagliari a tak ďalej. Ale tá nadčasovosť tvarov, máme tu krásne staré BMW, ktoré robil, to bol šlachtic nemecký, ktorý urobil tento tvarové riešenie, ale vyzerá to ako talianské auto. Áno. A v tomto vidím, že aj dnes oni si to nepustili. A napríklad talianské dizajnerské štúdia si len tak nepustia hociakú národnosť k sebe. To je tiež jedna pravda. Takisto francúzske. Je veľký problém sa tam dostať a začať tam nejakú revolúciu multikultúrnu v úvodzovkách, kdežto nemecké alebo americké radi. Poďme na to. Dokonca japonské alebo korejské to vítajú, pretože chcú osloviť ten trh. Ale Taliansko ja uznávam, hoci nemám také auto, že ide si svoje a to je tá nadčasovosť filozoficky. Možno len v skratke, vieš, že BMW Z3 je moja srdcovka. Ako je to možné, že aj po 30 rokoch od výroby to auto je tak nadčasové? Je to tým, že v zadaní toho, alebo teda keď sa vytvorilo to auto, tak bola proporcionalita jasne daná a Nikolaus Vidakovič nám kedysi hovoril, a toto auto to absolútne spĺňa, že čím dlhšia predná časť, ale treba mať mieru, tým viac koní. To je proste záprah, to je sila, to je až je to ten mužský princíp a to, čo proste to potrebuje to auto vyjadrovať, a tuto boli jasne dané veci, na ktorých sa to auto koncipovalo, pretože nemám z neho pocit, že je to zložené z niekoľkých aut, napriek tomu, že to má charakter BMW, je úžasné. Je tam toľko detailov, z ktorých sa to auto skladá, ktoré sú v kompozícii tak uložené, že mi žiaden neprekáža ani po rokoch, že ak sa pýtaš, v čom je to, dá sa vytvoriť matematická funkcia dokonalosti. Predsa vitruviansky človek, dokonalosť. Tak ja, keby som robil nejakú ďalšiu doktorandskú prácu, tak by som sa snažil vytvoriť nejakú funkciu dokonalosti tvarových riešení a kompozícií, a toto auto by som si zobral ako za jeden z príkladov. Je to segment, kde aj napríklad MX-5, a to je tiež veľmi, veľmi príjemné auto z každej strany. A toto auto Z3 má jeden úžasný, prináša niečo úžasné medzi automobilový dizajn a to, že je fotogenická z každej strany a z každého uhlu. Napríklad také Volkswagen Polo z roku 2003 vôbec. Tam sú uhly, že šialenosť. Aj na schvál som použil. Súhlasím, je to fotogenické z každej strany. A je to preto, lebo vie ako ubehnúť, nerobí zbytočne niekde nejaký problémový roh, napríklad to auto. A to je jeden z princípov nadčasovosti. Nesnaží sa vytrčať, pritom je veľmi expresívne a veľmi výrazné. A nesnaží sa o to. Ide z neho prirodzenosť. A línie, ktoré sú napríklad pri okne, to je a ja viem, je to roadsterovina, aj tuto máme na tomto autičku presne táto línia, sú úplne jasné a logické, sú príjemné. A ešte jedna vec, ktorú to auto prináša, a málo ktoré auto to prinášalo a prináša, bavili by sme sa len o luxusných značkách Rolls-Royce, a to je medzera medzi grafikou teda tých predných dverí od stĺpiku a vlastne začiatkom blatníka alebo tou osou kolesa je veľká. Toto je veľká vec. Keď si to začne všímať, ani Miura nemá tak veľký tento priestor. Ten človek sedí nad zadnou nápravou. To auto má zadný náhon. V tom aute je logika.
Proste to je pre mňa je to najmä o proporciách. Je. To auto má strašne vyvážené proporcie. Nič tam nevyčnieva. Svetlá majú veľmi dobrú proporciu. Ladvinky majú veľmi dobrú proporciu. Dlhá kapota, ako si spomenul. Takže... Proporcia je obrovský problém dnešných dní a keď sa spýtaš, prečo sú dnešné auta mnohé také disproporčné, pretože prišlo takzvané, že strach z tvarových riešení, z vyprázdnenia tvaru. Dizajner už nevedel čo, tak začal vo Photoshope zmenšovať, zväčšovať, povedal, toto je nové, tak to pustíme von. A potom v ďalšej generácii to opravil na niečo iné. Potom z toho spravili štýl, že tak toto bude taký náš marker, že už z diaľky svetelný podpis. Toto auto sa na to nemuselo hrať v tej dobe. A problém je, keby sme urobili novú Z3 podľa tejto Z3. Podľa mňa by to už nebolo ono. Veľa aut je dobrých, či je to Miura, Z3, hlavne športových aut, tam, kde sú, nerobme nové veci, nebude to podarené. Ja už mám problém, a to je veľmi ľahká úloha, nové Twingo. Má všetky tie znaky, ale ja som mal Twingo. A to Twingo bolo o niečom inom. To nebolo len o formálnych znakoch, ale aj o celkovom pocite z ľahkosti toho auta, z toho interiéru, ktorý bol ako vyskladaný z detskej skladačky. To je jednoduchosti. To tam chýba, to beriem ako problém a potom sa človek pýta, a prečo je tu nové Twingo, keď si môžem na bazoši kúpiť staré za 300 €. No. Ale pri tomto aute to je absolútny štýl, to je krásny segment, proste Amerika až sem. Hej. A teším sa z toho auta a teším sa, že ho máš a že je takýto klub. Ďakujem a súhlasím s tebou. Ďakujem. Ty máš také moto, že dizajn je najkratšia cesta umenia k človeku. Čo by si poradil našim divákom a poslucháčom, ktorí si chcú začať všímať dizajn okolo seba? Raz som spravil brept a povedal som, že dizajn je najkrajšia cesta umenia k človeku a potom som si povedal, že platia obidve tieto tézy a mali by byť zaradené pod sebou. Najkratšia je práve preto, lebo nikoho nenútime, aby rozumel umeniu. A nikoho nenútime, aby rozumel dizajnu a rozumie mu. A umeniu rozumie málo kto, naozaj málo kto začne polemizovať nad obrazom. To sa naozaj, že študuje. Dizajn sa síce študuje na to, aby sa robil, ale neštuduje sa, nehovoríme ľuďom, ako majú vnímať dizajn. Ľudia to vedia. Ale v tom dizajne, ak je umenie, tak ten dizajn je lepší, je krajší. Sú aj dizajny, v ktorých umenie nie je. To je dizajn naozaj strojných zariadení, kde nepotrebujeme to zariadenie predávať každé 4 roky a sú to rôzne sústruhy, tam nie je umenie. Ale vôbec to nevadí. Ale v automobilovom dizajne je vždy kus umenia, lebo nestretol som sa ešte s autom, kde by to umenie nebolo. A človek, ktorý si auto vyberá, on vlastne príde do galérie. Tá galéria to je showroom. Vyberie si to auto, zžije sa s ním, sadne si doň, stane sa jeho súčasťou, je v kinetickom pohybe, prinesie k svojmu domu príbytku sochu na kolesách. Keď k nemu prichádza, identifikuje sa s ním, tam je veľmi veľa vecí, ktoré nemusíme ani filozoficky rozoberať. Človeku auta vedia urobiť dobre. Je to v rozpore s tým, čo som povedal, že nejaké autá si teraz kupovať, ale ja, čo mám auta, neboli drahé a robia mi strašne dobre a strašne sa cítim dobre, keď ich šoferujem, ale aj keď k ním prichádzam. To znamená, hodnotím pozitívne interiérový a exteriérový dizajn a stáva sa zo mňa človek, ktorý si zvyšuje mieru vkusu. Tak preto je to tá najkratšia cesta. Nemusí človek chodiť na vysokú školu výtvarných umení alebo filozofickú alebo kdekoľvek, alebo študovať teórie. Ten, kto si naozaj vyberie auto, vie o ňom napísať hejt alebo pozitívum, už sa zaoberá tým umením v tom dizajne. A to je to dobré a najkrajšia preto, lebo to vôbec nie je na silu. To je krásna vec vyberať si auto. Snívať o ňom je niekedy krajšie ako ho vlastniť. A ja poviem, že o všetkých autách, o ktorých som sníval od malička, som si ich vlastne kreslil. Lebo moja mama mi povedala, keď sme nemali tedy toľko peňazí ani teraz, ale povedala, že keď niečo chceš, tak si to nakresli. Možno sa ti to splní. Takže asi aj preto som sa začal venovať potom automobilovému dizajnu a neskôr som si kreslil už všetko, tak som sa začal venovať dizajnu ako takému, ako riaditeľ. To bolo veľmi pekné odporúčanie. Hej. Hosťom dnešného podcastu bol Maroš Schmidt. Maroš, ďakujem ti pekne za tento skvelý rozhovor. Ďakujem. Bolo to veľmi osviežujúce a myslím, že si nám otvoril oči viacerým vo veciach dizajnu a verím, že sa tu nevidíme naposledy. Vám divákom ďakujem za pozornosť a vidíme sa pri ďalšej epizóde podcastu Timeless Design. Ďakujem za pozvanie.